Ahojte, ja som Marian Lipovský a vy počúvate podcast Timothy Worship Centra. Ďakujeme, že ste sa ku nám dnes pridali a dúfam, že vás budeme inšpirovať, pomôžeme vám rásť vo viere, v osobnom vzťahu s Pánom Ježišom Kristom a vo všetkom, do čoho vás Pán Boh volá. Užite si túto tému. Vítajte, volám sa Milica Križanová a dneska by som vám rada povedala niečo o tom, ako postaviť Božie slovo do centra modlitieb a chvál. Ako urobiť modlitby a chvály trvalo udržateľné na zemi. Viete, keď robíme domy modlitby 24/7, tak chvíľu sa preto nadchneme, ale potom keď to robíme dlhšie a dlhšie, tak je to náročné a tu je skryté to tajomstvo, postaviť Božie slovo do centra. Prečo? Božie slovo premieňa naše srdce. Božie slovo hovorí v piesni piesni 1.2. Oj, aby ma boskal boskom svojich úst, lebo tvoja ľúbosť je lepšia než víno. Rabíni hovoria už 3000 rokov, že tento verš hovorí o tom, že bosk znamená alebo je bosk Božieho slova. Keď sa nás Božie slovo dotkne, zväčšuje kapacitu nášho srdca ho milovať, príjmať lásku. Príjmať Božiu lásku a odpovedať láskou. Bosk na líce je prejavom priateľstva. Vidíme v Biblii aj bosk na nohy, to je prejavom úcty. Ale bosk na ústa je prejavom intimity. Aj to slovo v hebrejčine znamená dotknutie alebo spojenie, spojiť ústa s ústami. A tu si nevesta praje, modlí sa k otcovi, oče, daj, nech ma Pán Ježiš poboska boskom svojich úst. Lebo jeho láska je lepšia než víno, je lepšia než hriech, je lepšia než akékoľvek potešenie, je lepšia než akékoľvek požehnanie. Keď nás Pán poboská svojim slovom, dostávame zjavenie. A Pán nás chce poboskať, pretože On zasľúbil v 5. Mojžišovej 30. kapitole v 6. verši a Hospodin tvoj Boh obreže tvoje srdce i srdce tvojho semena, aby si miloval Hospodina svojho Boha celým svojim srdcom a celou svojou dušou, aby si žil. Potom v Jánovi v 4. kapitole je použité tiež slovo boskať. Ale my ho máme v slovenčine ako slovo vzývať. Je to v Jánovi 4. kapitole 23. a 24. verši, kde sa hovorí o tom, že Otec hľadá takých ctiteľov, ktorí by ho vzývali v duchu a v pravde. Slovo vzývať, uctievať, grécky proskuneo, znamená tiež boskať. Druhý dôvod, prečo chceme, aby Božie slovo bolo v centre modlitieb a chvál, je, že Božie slovo zapaluje lásku v srdci. Keď učeníci išli do Emaus a rozprávali sa o tom, čo sa udialo v tých dňoch, tak pridal sa k ním Pán Ježiš. Oni ho nepoznali a hoci ho mali pri sebe, nepoznali ho, ale je napísané, že on im začal rozprávať o sebe. Začal im zjavovať seba. A potom v Lukášovi 24. kapitole 27. a 32. verši je napísané, že im vysvetľoval z každej knihy, čo každá kniha Biblie hovorí o ňom. A na konci oni povedali jeden druhému, či v nás nehorelo naše srdce, keď nám hovoril na ceste a keď nám otváral písmo? Božie slovo zapaľuje naše srdce. Po tretie, Božie slovo preniká hlboko. Židom 4.12 hovorí, že Božie slovo je živé a účinné, ostrejšie ako akýkoľvek dvojsečný meč. Preniká až do oddelenia duše od ducha, kĺbov od špiku a rozsudzuje túžby a úmysly srdca. Božie slovo dokáže preniknúť aj tam, kde nič iné nedokáže preniknúť. Po štvrté, Božie slovo je kúpeľom nevesty.
Muži, milujte svoje ženy tak, ako aj Kristus miloval cirkev a vydal za ňu samého seba, aby ju posvetil očistným kúpeľom vody, slovom. Aby si pripravil cirkev slávnu, na ktorej niet poškvrny ani vrásky, ani nič podobné, aby bola svätá a bez poškvrny. Efežanom 5. kapitola. Nie je to úžasné, že Boh nás svojim slovom umýva? Po piaté, Božie slovo sa nevráti prázdne. Izajáš 55 hovorí, lebo ako padá dážď a sneh z neba a nevráti sa tá, ale zavlaží zem a zúrodní ju a dá jej vyklíčiť, vydá semeno na siatie a chlieb na jedenie, tak sa stane s mojim slovom, ktoré mi vyjde z úst. Nevráti sa prázdne ku mne naspäť, pretože urobí to, čo som si želal a dosiahne to, kvôli čomu som ho poslal. Keď sa modlíme Božie slovo, alebo keď ho spievame, ono sa nikdy nevráti prázdne. A po šieste, Božie slovo prináša život. Blahoslavený muž, ktorý má záľubu v zákone Hospodinovom a o jeho zákone rozmýšľa dňom i nocou, bude ako strom sadený nad potokmi vôd, ktorý dáva ovocie svojim časom a ktorého lístie nevedne. A všetko, čokoľvek bude robiť, podarí sa mu, hovorí Žalm 1, verš 2 a 3. Áno, Božie slovo prináša život, pretože je vdýchnuté Božím duchom. Božie slovo je ako voda pre strom. Strom ho neustále pije a potom v priebehu fotosyntézy, keď je osvetľované svetlom a keď prijíma vzduch cez listy, tak tvorí cukor, tvorí glukózu, tvorí niečo sladké. A takisto aj my, keď prijímame koreňmi, keď prijímame to slovo, keď rozímame nad ním, tak ono časom vypôsobí v nás ovocie. Ovocie alebo charakter, ovocie je prebytkom fotosyntézy. Aj tá sladkosť, ktorá sa v nás nazbiera tým, keď budeme rozímať nad slovom, sa potom premení na ovocie, na náš charakter. Takže Božie slovo v centre. Čo to znamená? Lebo keď je Božie slovo v centre, je Pán Ježiš v centre. Božie slovo v centre znamená, že ho zoberieme a premeníme na dialog. To znamená, môžeme ho prepísať, prečítať, povedať, nakresliť, zaspievať, modliť sa ho. Môžeme ho vyjadriť hudbou alebo zatancovať. Hovorili sme si, že ak chcem byť plný Božieho slova, potrebujem ho premeniť na dialog. A ja som si pozvala Minka, aby sme vám to spolu ukázali. Takže prvý krok je, prečítaj si to slovo. Takže Minko, prečítaj si potichu Žalm 23, prvé tri verše. Potichu si povedala však? Potichu. Čo ťa zaujalo? Občerstvuje moju dušu. Občerstvuje tvoju dušu. Výborne. Teraz si ten verš prepíš. To je druhý krok. Uh-huh. Respektíve všetky tri verše. Písanie otvára v nás niečo, čo čítanie nedokáže. A preto môžete skúsiť Božie slovo prepísať. Je to slovo, ktoré vyslovil sám Boh. A teraz, Minko, prečítaj ho nahlas. Tretí krok. Božie slovo hovorí, že viera prichádza počutím, takže môžeš tie tri verše prečítať. Hospodin je môj pastier, nebude mať nedostatku. Pasie ma na zelených pažitiach, vodí ma popri tichých vodách. Občerstvuje moju dušu, vodí ma po cestách spravedlivosti pre svoje meno. Čo ťa zaujalo? Vždy ten koniec mi asi zostal, takže teraz ma zaujalo, že pre svoje meno. Pre svoje meno.
Výborne. A toto všetko si môžete zapísať. Čo vás v tých jednotlivých častiach zaujalo? Ktoré slovo? A premýšľať nad tým. Pán nás pozbudzuje, aby sme rozímali. No a keď toto teda máš, tak ideme na tú ťažšiu vec. Skúsime to slovo zaspievať. Teraz, Minko, sa skús to slovo modliť. Žalm 23, to, čo sme hovorili, skús to všetko dať dokopy, čo si si napísal, čo si prečítal, to, čo ťa oslovilo, čo si si zaspieval. Teraz to skús vložiť do modlitby. Dobre, poďme na to, skúsime to. Tak ti ďakujem, drahý Ježiš, že ty napájaš moju dušu. Ďakujem ti, že to robíš a pre svoje meno, že ma vodíš takým prameňom čistej vody, k žriedlam vody života. Ďakujem ti za to, že aj keď som unavený, tak ty ma voláš k sebe, pozývaš ma k sebe prísť, oddychnúť si, odpočinúť si. A ďakujem, že ty dávaš čerstvosť, sviežosť a že napájaš moju dušu, aby som mohol byť občerstvený aj zďalej. Amen. Amen. OK. Ako sa cítiš? Dobre, cítim sa fajn. Dobre. Je to úžasné Božie slovo takto nad ním rozjímať. A v podstate, ak položím slovo za základ modlitby a chvály, tak to slovo sa stane palivom pre modlitbu alebo pre chválu. Teraz môžem ten istý žalm zobrať do modlitby a môžem sa začať modliť za moju rodinu. Hospodine, ďakujem ti, že ty občerstvuješ nielen moju dušu, ale aj dušu mojich blízkych. A tak sa modlím, aby si im dal čerstvé zjavenie, aby si ich potešil, ako dokáže potešiť čerstvá voda, aby si potešil ich ducha, dušu aj telo. Môžem sa takto modliť za národ. Pane, otvor svoje žriedla a daj nech tvoja voda, tvoje slovo, tvoj duch, tvoje zjavenie nech tečie do tejto krajiny. To je úžasné byť v komorke potom, keď Božie slovo je v centre. Takže keď si takto prečítal Božie slovo, prepísal, nakreslil, zaspieval si v komorke alebo v sprche, pomodlil si sa, môžeš prísť do spoločenstva, môžete sa spolu zísť a teraz vám ukážem, ako postaviť Božie slovo do centra modlitieb a chvál v spoločenstve. Takže máme tu jedného modlitevníka, ktorého budem predstavovať ja, a dvoch spevákov, môžu byť kľudne aj traja, štyria speváci. A
Na začiatok začneme tak, že hlavný spevák, teda Ľudka, zaspieva tento žalm 23, prvé tri verše a potom ja ako modlitebník z neho vyberiem jednu kratučku frázičku, ktorú poviem a Ľudka a Minko sa potom pokúsia zaspievať niečo v tom, v tej téme. Takže môžeme ísť na to. Slovo o tebe, že ty nás pasieš, Hospodine. A druhá otázka, ako môže moje srdce na to odpovedať? Nebojím sa, pretože ty sa o mňa staráš. O teba sa opriem, hej, moja reakcia na to. Ale môžem túto modlitbu, alebo toto slovo zobrať a zobrať to ako príhovor. Napríklad Efežanom 3. kapitola, tam máme modlitbu, ktorú sa modlí apoštol Pavel. A je tam napísané, aby vám podľa bohatstva svojej slávy dal skrze svojho ducha
mocne zosilnieť na vnútornom človeku. Aby Kristus prebýval, teda manifestoval svoju prítomnosť, že tam je doma, vierou vo vašich srdciach. A vy zakorenení a založení v láske, aby ste mohli so všetkými svätými vystihnúť, aká je to šírka, dĺžka, výška a hĺbka, poznať Kristovu lásku, ktorá prevyšuje všetko poznanie, aby ste sa dali naplniť celou Božou plnosťou. Tak toto slovo môžem zobrať ako modlitbu. Dohodnime sa, že za našu cirkev na Slovensku. A budeme ju spievať takisto, ale bude to naša modlitba. Takže Minko, skús dať nejaké tóny. Ja sa na začiatok ako modlitebník modlím. Zmodliť za cirkev na Slovensku, aby prijala moc Ducha Svätého, aby sa dala naplniť všetkou láskou na základe slova z Efežanom 3. kapitoly, ktoré hovorí, aby vám podľa bohatstva svojej slávy dal skrze svojho ducha mocne zosilnieť na vnútornom človeku, aby Kristus prebýval vierou vo vašich srdciach, aby zakorenený a založený v láske, aby ste mohli so všetkými svätými vystihnúť, aká je to šírka, dĺžka, výška a hĺbka, a poznať Kristovu lásku, ktorá prevyšuje všetko poznanie, aby ste sa dali naplniť celou Božou plnosťou. Hospodine, stojíme tu dnes za cirkev a modlíme sa, aby si nás naplnil svojim svätým duchom, aby si nás upevnil na vnútornom človeku, aby bolo zrejmé, že ty prebývaš v nás, v našich srdciach, aby sme spolu, jeden s druhým, ako cirkev, mohli zakúsiť, aká široká je tvoja láska, aká večná je tvoja láska, aká je vysoká a hlboká, kam až čiahne, aby nás vyťahla. Modlíme sa, aby si nás upevnil na vnútornom človeku Kristovou láskou, aby sme sa dali naplniť celou Božou plnosťou. A tak sa v mene Pána Ježiša Krista modlím, aby sme sa dali naplniť celou Božou plnosťou. Spôsob to v nás. Naplň nás, Bože, svojou plnosťou. Do tvojej hĺbky, výšky a šírky. Zober nás do šírky, dĺžky, hĺbky, výšky, ale so všetkými svätými. Pomôž nám porásť tvojej lásky navzájom. Pomôž nám, Duchu Boží, upevni nášho vnútorného človeka, aby sme mohli poznať Tvoju lásku, ktorá prevyšuje každý rozum. Upevni v nás vnútorného človeka, nech poznáme Tvoju lásku viac. Aby sme sa otvorili pôsobeniu Tvojho ducha. Pane, modlíme sa o prielom pre cirkev v tejto veci. Otvárame sa Tvojmu Duchu Svätému, náš Pána Kráľ. Naplň nás mocou z výsosti, len s Tebou víťazný sme. Tak.
hlas, tak potom vznikne prirodzene refrén. A ten refrén slúži na to, aby sa mohli zapojiť všetci v miestnosti. Dúfam, že sa vám toto páčilo. Vyskúšajte, môžete kľudne opraviť, nechajte sa viesť Duchom Božím a prajeme vám veľa požehnaných chvíľ pri slove Božom. Keď budeme hľadieť do Neho, budeme premieňaní na Jeho slávu, na Jeho obraz. A týmto pozdravujem všetkých neurologov, pretože práve neurologovia prišli na to, že keď rozímame, trebárs aj nad Božím slovom, tak sa aktivujú hlboké nervové siete v našom mozgu a jednak si odpočinieme a jednak náš mozog pracuje potom lepšie. Takže nezabudnite, ak chcete Božie slovo postaviť do centra modliteb a chvál, potrebujete ho premeniť na dialog. Ďakujeme, že ste počúvali podcast Timothy Worship Centra. Ďakujeme hlavne všetkým vám, ktorí za nami stojíte modlitebne a finančne a takto s nami spolupracujete. Aj vďaka vám naše služby môžu bežať aj naďalej. Ale ak nás ešte nepodporujete, chcem vás poprosiť, mohli by ste sa modliť a pýtať Pána Boha, či sa nemáte stať našimi partnermi služby aj vy. Týmto spôsobom sa naša služba stane aj vašou. Možno ste boli počas mnohých rokov nejakým spôsobom požehnaní cez službu a piesne Timothy Kapely, cez Transformation Tour, TVC školu, live streamy na našom YouTube a cez iné naše služby, a tak vaša pravidelná alebo príležitostná finančná podpora pomôže zase nám pokračovať službe ďalej. A nezabudnite, žiadny dar nie je príliš malý. Ak sa vám naše podcasty páčili, môžete sa prihlásiť na odber, môžete to zdieľať so svojimi priateľmi na sociálnych sieťach alebo pre viac informácií navštívte našu stránku tvc.sk. Tam tiež nájdete možnosť dostať sa ku CD-čkám kapely Timothy, knihám a iným materiálom, ktoré sme vydali. Podporiť nás môžete aj priamo cez náš QR kód alebo na našej web stránke cez náš bankový účet. Ďakujeme, že ste s nami a buďte požehnaní.